Volám sa Zuzana, mám 60 rokov a som herečka. V prvom rade by som ženám poradila, aby začali myslieť aj na seba. Ja hovorím, že som začala žiť až po tej 40-ke, keď aj mi odrastli tie deti, aj som si mnohé veci uvedomila, o čom teda ten život je. A napriek tomu, že sa cítim krásna v očiach svojich detí a milujem ich z celého srdca, naučila som sa byť aj trošku egoista. To, čo nosíte v sebe, sa vám odzrkadluje v očiach, na tvári a na tom, aká ste. Takže myslite v prvom rade na seba a doprajte si to, po čom túžite, pretože ak je žena spokojná a šťastná, tak je spokojná celá jej rodina a celé jej okolie. Na tomto fotení som sa cítila veľmi dobre, jednak je tu príjemná uvoľnená atmosféra, čo pri fotení je nesmierne dôležité, pretože ja osobne fotenie nemám rada. Celý tím, ktorý tu bol, Zuzka, Kaja, Jaro, naozaj boli veľmi príjemní, uvoľnení, podporovali ma v tom, stále každú chvíľku mi tvrdili, aká som nádherná a krásna, až som tomu uverila. A ja, čo fotenie teda neznášam, som dokonca ponúkala pózy a to už je čo povedať. Takýto deň by som odporúčila každej žene, aby to, čo videla v objektíve a potom neskôr na fotkách, ju naplňalo spokojnosťou a utvrdilo ju v tom, že nezáleží na veku, ale každá žena môže byť krásna.